Kam si zavolajte záchranku? A čo im poviem? Že očopašoval štipľavú papriku a vehla mu do očí? Babka sa dozvedela o Mikitovi. Chcel by som sa za ňou deň vydala. Moje dcery nebude nikto do ničoho nútiť. Ty si si tiež vybrala sama. Ako to dopadlo? Čo ty tu takto sám v lese? Vidíš, že zbieram raždie? A si ti zvoní telefón. Hranica. V pondelok o 20.35 na Jojke.